Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pri tom stránku JavaScript Info. Čaká nás lekcia menom Ahoj svet. Je to tutoriál o jadre JavaScriptu. Toto jadro JavaScriptu je nezávislé na platforme, kde ten JavaScript beží. To znamená, že tento kód bude bežať aj v Node.js a na iných platformách. Potrebujeme pracovné prostredie, kde bude náš skript bežať. No a v tomto tutoriáli budeme využívať prehliadač. No a hneď popreme tú prvú vetu. Použijeme hneď v prvom príklade príkaz, ktorý je špecifický pre prehliadač. A ten príkaz je alert. Alert vám nebude fungovať, keby ste tento program skúšali v prostredí, ako je Node.js. Node.js máte tú výhodu, že nemusíte písať žiadne HTML, napíšete JavaScriptový program a spustíte ho pomocou Node a meno toho JavaScriptového súboru. My budeme využívať prostredie prehľadača, tak do HTML stránky môžeme dostať JavaScript viacerými spôsobmi. Ukážeme si ten najjednoduchší spôsob pomocou tagu script. Otvoríme si terminál. Pomocou príkazu mkdir si vytvoríme nový priečinok. Nazveme ho javascriptko. Presunieme sa do tohto priečinku pomocou príkazu cd change directory zmeň priečinok a v tomto priečinku si spustíme náš editor Microsoft Visual Studio Code. Táto bodka znamená, že chceme otvoriť VS Code v tomto priečinku. Vytvoríme si dva súbory pomocou príkazu touch. Prvým súborom bude index.html a druhým súborom bude JavaScriptový súbor, ktorý nazveme 1.js. Ja mám nainštalovaný Node.js. Pozriem si, akú verziu, 8.4.0. Tak môžem inštalovať moduly, knižnice, frameworky pomocou npm. Tak nainštalujem si server. Príkaz na inštaláciu je npm, je skratka od inštalovať. Chcem ten server nainštalovať globálne, aby som ho mohol spúšťať z hociktorého miesta v počítači. Môžem byť v hociktorom priečinku a vždy to bude fungovať. A meno toho serveru je Light Server. No a teraz sa mi ten server nainštaluje. Potom ho spustím a tým bude bežať môj JavaScriptový program na adrese localhost, dvojbodka a nejaký port. Takže light server. Vidíme, že port je 3000. Tvoríme si ten súbor index. Tu využijeme emmet, napíšem vykričník. A tu vidím, že keď stlačím tabulátor, aký kód, aký HTML kód sa mi objaví, takže stlačím tabulátor. Tu môžeme zmeniť titulok na JavaScript. Nájdem hneď do tela, tam pridám odstavec. Opäť využívam emmet, napíšem p, tabulátor. V tom odstavci sa objaví niečo, čo sa objaví ešte pred spustením JavaScriptu. Jedine ľudia vedia, čo je to nuda. Toto by sa malo objaviť ešte pred tým, ako sa spustí na tomto riadku JavaScript. Ale uvidíme, že to nie je také jednoduché. Tu využijeme funkciu alert. Tá sa používa so zátvorkou. V zátvorke, ak chceme nejaký text, tak použijeme apostrofy alebo úvodzovky. Ten text bude Ahoj Yeti. No a potom ešte pridáme nejaký odstavec. To je značka p, paragraf, ktorý sa zobrazí potom, čo
zrušíme to okienko alert. Možno to bola práve nuda, čo poháňala ľudí po vývojovom rebríčku. Nie inteligencia. Uložíme to a pozrieme sa na náš server. Obnovíme stránku a máme tu ten alert Ahoj Yeti. A vidíme, že na stránke nič nie je. Klikneme na OK. No a teraz sa nám tu objavia oba odstavce. Takto funguje Chrome. Otvoríme si rovnakú stránku vo Firefoxe. Takže localhost 2.3000 a tu vidíme, že to funguje tak, ako sme očakávali. Objavil sa prvý odstavec, objavil sa tento alert box, stlačíme OK a objaví sa aj druhý odstavec. Tým je za nami úvodná časť lekcie menom Ahoj Yeti.